Na Kremnické gagy som začal chodiť ako gymnazista a účinkoval som v amatérskom súbore Mandragora. Po 40 rokoch, ktorý som mal asi 50 kg, teraz mám 80 a už ma odtiaľ nikto nevyženie. Jedine, keď mi budú vešať nos na stenu, ale to už bude mŕtvy. Tak ešte 20 rokov by som sa chcel s vami smiať na najlepšom festivale na Slovensku. Kremnické gagy. Podporujem Kremnické gagy.